Čau ľudia, vítam vás tu u nového videa. No a dneska si tu opäť zahráme Delivery. No a dneska, ako som sa rozhodol urobiť tie plány, čo som na konci minulého videa povedal, že tuto preskúmame Sunset Beach, Canyon Camp, prejdem cez most, Booster City už sme preskúmali, pôjdem tuto. Tu je taká cesta, ktorá ide tadeto až do Golden Ruins a ziplinom potom pôjdeme od Golden Ruins sem. A potom v ďalšom asi videu Delivery pôjdeme, lebo asi nestihneme preskúmať úplne, že celý tento ostrov, že preskúmame tento ostrov a toto. To sa tu ide proste cez Booster City, to ide takto sem a potom sem pod most. OK, už to nebudeme zdržovať, aj tak vám to ešte ukážem, lebo asi niektorí to ani nepochopili, že ako to ide. Ktorí túto hru hrávajú, tak vedia. A môžete si túto hru stiahnuť aj vy. Je to zadarmo na mobile. A je to aj na iných konzolách, na PlayStatione, na Xboxe. A tam ako už je to platené. Ako stojí to málo, ale potom tam ešte je to DLCčko, ktoré stojí ešte viac. A to aj na mobile je platené. To sú tieto dve mapy. Tuto a tuto. Toto. OK, tak ideme tuto vlastne. Tu je takéto javisko, tam je také slnko, to sú také obré repráky. To proste tam dávajú hudbu. Veľmi dobrú, len ako ja nemám zapaté zvuky. Dobre, to sú takéto, tam je taká arena, veľmi kvalitná. A tam je loď, že by sme tam mohli aj dojsť. Takto. Tak. Ja. A ježiš, to sa tak kamera krúti, keď... Dobre. Len nech sa tá... A som v tej sumo arene. Boing. To je to veľmi dobré. Teraz skúsim naskočiť naspäť na moju loď. Prosím. No super, a teraz ma to spavne úplne niekde inde. Tak toto sa mi nevydarilo. Lebo teraz som tu. Ale... Toto je, chvála Bohu, letisko. Letadlom sa už môžeme rovno dostaviť do Canyon Campu. Lebo vlastne to sú Sunset Beach a Canyon Camp, to sú také malé. Ešte som nakrylo to letadlo. Dobre, a odlietame. UPIA. Idem naopak. Sa otočím. Tak. Také tričky idem. Bum. Wow. Trošku on sa viacej naklonil. Nevadí. Takto. Strmhlav dole. Som pristal. OK. Čau kámo. Jak sa ti darí? Samozrejme, a ešte tieto lokácie nemám kúpené. Ale ja mám Xbox. A na tom mám úplne že všetky lokácie kúpené. Úplne že všetky. Len tam nemám toto ani toto.
lebo to je toto drahšie a to ja nemám. To DLCčko. A to je proste len takéto. To je tiež pár deliveríčok. A tu je ešte takéto kozmické. Ako ja som počul, že to by si mal doniesť na gasu, ja som to skúšal, ale nič to nerobí. Reálne to ako nič nerobí. Ja, že mi to aspoň niečo dá, ale nič to nerobí. Môžete doniesť na gasu, ale nič to nerobí. OK, takže tu asi žiadne vozidlo nebudeme mať, keď to nemáme kúpené. No. Ježi. OK, tak nejde reklama. Tak to je hrozné. Dobre. Prečo mi ide reklama? Dobre. Nechcem hrať žiadnu reklamu. Chcem hrať delivery. Ale ja som s panom z mosta. Nie. Dobre. A tam tie hory, čo sú tam, to sú Golden Ruins. OK, tu máme vozidlo, máme auto, ale neviem, či to ako stihneme celé preskúmať, som si aspoň myslel, že trochu. Možno ani to Golden Ruins nestihneme celé, ale budem sa snažiť. Ja vám chcem vážne poukazovať čo najviac tých ostrovoch, lebo potom to je také na nič. Len vám ukážem ten ostrov a ani neviete, že čo sa tam nachádza a tak. A prečo mi tu sú úplne do inej strany? Dobre, tuto len tak prejdeme takto. OK, ideme. A to je taká malá dedinka vlastne. Takto. Tu vlastne není skoro vôbec nič, jediné, že to je také dobré, že tu také veľmi kvalitné deliveryčko. Takto, že parkourové, tam ku majáku. Ale ináč nič moc. Sa laguje. Jaj, dúfam, že nepôjde ďalšia reklama. OK. Dúfam, že tu nepôjde drevo, lebo sa mi to skoro stalo, že sa tu valilo drevo. A potom som tam nemal kde ustúpiť a potom ma to zhodilo. A tu je ten most. Vlastne aj hentade dole sme prechádzali a pod týmto mostom by sme sa dostali hentam, lebo my sme teraz tuto je ten maják a také, to malá dedinka a takto pod tým mostom by sa dalo dojsť sem, ale tam my nejdeme. My ideme sem a potom možno ešte sem. Dobre, ideme tam hore. Tada. OK, sme tu. Je takáto krásna fontána. Takáto socha, to neviem ani čo je, ale jedna z najlepších, čo tu je tu Thorové kladivo. Áno, to je Thorové kladivo. A vy sa teraz a keď ho budete mať,
Vy sa ani nezraníte na fall damage, ani nič. To je proste strašne dobré Thorové kladivo. A tuto je si nejaký trón. Idem vládnuť celému svetu s Thorovým kladivom. OK. Tak ideme. A tu je vlastne tá zipline, na čo je vlastne aj delivery. Asi na každej zipline je delivery. A tam je ten ostrov. Vlastne tu už asi nič také není. Ako ešte úplne tam na vrchole tej hory, tamtej, je dielo a hento, jak sa tam dá spustiť tým padákom, alebo čo to je. A ideme, jupi! Na ostrov aj s Thorovým kladivom. Bum. Aha, tak ja som to pustila, dalo mi to fall damage. Niekedy ako vám to nič neurobí a niekedy vám to urobí. A ono to robí aj tie také partikle. Keď o niečo buchnete. A mne to teraz buglo. Akože strašne. Ako veľmi ma to mrzí, že to tak laguje, ale neviem čo je s tým dneska. Dneska to laguje ešte viac ako predtým. Teraz som to úplne odpálil niekde. A boli tam také partikle. No a tu by som chcela aj ukončiť toto video. Ale je to veľmi dobré toho, keď si to kúpite, tento ostrov. To bude aj stroj času, že môžete si tam nastaviť deň alebo noc. A tuto, keď si kúpite ten ostrov, tak sa vám spavne taká obrovská pirátska loď. Lebo tento ostrov je veľmi, veľmi dobrý. A tu ešte sa tu nachádza aj jedna vec. A potom to s tou vecou ukončím. Je tu. Jaj, zase sa mi to zalagovalo. Musím vyliesť. Strašne ťažký tryhard. Je tu banán. A je to dosť dobré. Lebo možno na budúce video si dáme takú challenge. Lebo vy, keď donesete banán na tento ostrov, v ktorom sme boli minulé video, tam si pamätáte, že tam bol taký banánový dom. A keď to tam donesete do jednej... reklama. A keď to tam donesete, ten banán do jednej izby, v banánovom dome, tak sa vám odomkne dom. Teda nie dom, ale skin sa vám odomkne banánový. OK, už ideme. A takto vás tu chcem takto pozdraviť aj s banánom. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak čau. Ej.